Strašne ma nabíjajú energiou tieto meetingy. Kto som bol predtým? Nikto. Presne. Ako povedal náš team leader, musíš si vybrať, na ktorej strane klietky chceš byť. Nemôžeš byť taký meký. Ale nie som meký. Ale si meký. Musíš ukázať, kto je tu lev. Tiger. Jaguar. Gepard. Si predátor. A si na správnej strane klietky. Preskoč plot. No preskočím. Preskoč plot. Ale ako teraz? Si lev? Som lev. Si lev? Som lev. No, no. Počkaj, ale ako je to mám dokázať? Vezmi si, čo ti patrí. Patrí ti všetko, čo budeš chcieť. Aj ona. Čo ju mám uniesť? No a? Nie je to divné? Lev na správnej strane klietky sa nikdy na nič nepýta. Musíš je ukázať, kto má remeň nohavicia. Priviaž ho radiátor. Jasné. Alebo sa je zmocni a odnes ju na nejaké romantické miesto. Čo majú ženské rady? Je to tvoja žena. Si videl? Na YouTube ten kanál. Škola s vodcov. Si to pozri. Ti bude ležať pri nohách. A si musíš veriť. Sleduj. Ahoj. Ďakujem ti. Ďakujem. Kráva zdutá. Mala sa ma spýtať, že za čo, a ja by som jej povedal. Že za to, že si mi skrášlila deň. Tak to bolo na videu? Aha. Asi ho nevidela. No.